Každopádne, ešte raz krásny dobrý večer. Tak ako som už teda spomínal, dneska nás čakajú dve témy. Je to teda principiálne plánovanie a tá druhá budú teda vklady a úvery. Ideme teda do tej prvej, čo sa týka toho principiálneho plánovania. Ja by som možno, čo sa týka, ešte predtým, než to začnete čítať, tak čo sa týka toho úvodu možno do tej témy, za mňa je to jedna z tých tém, možno aj by som povedal, vďaka ktorej mi dáva celý ten proces zmysel, alebo možno to celé. Je to podľa mňa veľmi uchopiteľná vec, zároveň veľmi jednoducho sa to dá ukázať, podľa mňa aj pochopiť. A zároveň sú to informácie, možno by som až tak povedal, proti ktorým neexistujú argumenty úplne. Hej, čiže v zásade, až by niekto povedal, že toto mu zmysel nedáva, tak by ma zaujímalo, akože, čo by mu ten zmysel dávalo. Lebo toto je podľa mňa, za mňa teda to, čo tej našej profesii zmysel teda rozhodne dáva. Rozhodne dáva a jedna z tých najdôležitejších všeobecných tém, ktorá by tu mala byť. A zároveň, ktorej by sme mali byť poslami, tak by som povedal, hej, že teda principiálne ako človek má robiť s peniazmi, to je to, čo by sme mali byť schopní najviac asi šíriť medzi tými ľuďmi a otvárať tie témy. Ja nehovorím, že to máme teda v odzvukách predávať, aj keď dneska sme mali takú tú debatu, že hej, že keby ste si položili otázku, ak mám kvalitný produkt, ktorý viem, že nikomu neškodí a všetkým prospieva a ja ho predávam, doslova ho predávam, chodím a predávam ho, a následne až potom možno sa dostávam s tými ľuďmi do tej debaty o tom, že či rozumejú tomu zmysel a dopojím tie ciele k tomu produktu, že čo za tým majú tí ľudia vidieť, tak v konečnom dôsledku, a teda plní to ten cieľ, tak v konečnom dôsledku vlastne plním aj to poslanie, alebo ako som to povedal. Hej? Druhý pilier Amundi. Áno, však tomu sa celému dostaneme. Hej? Že čo to všetko, to principiálne plánovanie vlastne zahrňa. Takže takisto budem samozrejme rád, ak sa budete pýtať, ak teda, tak ako som povedal, že tá téma má zmysel a má mať zmysel, to znamená, že budem rád, keď vám začne dávať zmysel, ak vám už nedáva, a tým pádom si myslím, že ak ten zmysel nájdeme spoločne, alebo teda ak ho nájdete vy, tak o to jednoduchšie to celé sprostredkovanie, ten celý biznis musí fungovať. To znamená, že to bola taká krátka bombička na úvod, alebo ako by som to nazval. Čo sa týka témy finančného plánovania, tak tu som si dovolil začať dvoma takými citátmi. Jeden teda Pablo Picasso, že naše ciele je možné dosiahnuť iba prostredníctvom plánu, v ktorý musíme vrúcne veriť a na základe ktorého musíme rázne konať. Iná cesta k úspechu neexistuje. Myslím, že akože vypovedajúce same za seba. A druhá, Robert Kiyosaki, nejde o to, koľko peňazí zarobíte, ale o to, koľko peňazí si necháte, ako tvrdo na vás tie peniaze pracujú a koľko generácií ich uchováte. A tu sa dostávam vlastne aj k takej otázke, ktorú sme si kládli už na začiatku v téme finančná gramotnosť, že kto je bohatý? Že kto je vlastne bohatý človek? Hej, že keby sme, ako by ste ho definovali, že kto je bohatý človek? Budem to musieť tlmočiť, ale kľudne. Už teraz to nebudem potom. Dobre, teraz, že bola tu taká odpoveď, že mám doma to, čo mám doma, ale to znamená, že to sú áno, ale to je to psychické bohatstvo, alebo ako som to povedal, hej. Ale teraz sa bavíme o tom konkrétne o peniazoch, hej, že kto je podľa vás bohatý človek, finančne bohatý. Keby ste mali zadefinovať, že toto je bohatý človek, kto by to bol? Poďme ešte. No, dobre, už teda, poďme to zjednodušiť. Ja teraz nehovorím, že existuje nejaká univerzálna pravda v tomto, len skúsme si tak povedať, že kto je vlastne bohatý človek. To znamená, že má vybudovaný nejaký pasívny príjem, tu zaznelo. A čo je to nejaký pasívny príjem? Koľko je ten pasívny príjem? Áno. Ale ja rozumiem, ako keby teraz neviem, kam idete a do akých princípov, ale skúsme dať iba sumu, že kto by bol túto pre nás v tejto miestnosti, pre nás, ktorí tu teraz sme, pre nás bohatý človek.
Zadefinujme hodnotu jeho majetku. Milión je bohatý. Hodnota majetku? Áno. Inak jednoduchá otázka. 4 milióny eur. To znelo, ako keby si to vypočítal. Ja som sa teraz opýtal, že zadefinujeme, kto je bohatý človek na základe toho, ako má hodnotu majetku. A teraz tento človek, ktorý má 4 milióny eurový majetok a 3,2 milióna úvery, je to bohatý stále? Je stále bohatý? Hej, že ako jednoduchá otázka a teraz akože na základe čoho by sme teda dokázali jednoducho definovať bohatého človeka? No za mňa je to človek, ktorý má čas. Áno, ale idete do toho... Dobre. Čiže ak mám mesačné záväzky 1000 eur a zároveň tieto mesačné záväzky mám pokryté pasívnym príjmom, tak som bohatý. No, nie, pretože sú tam ešte ciele, ktoré človek chce. Dobre, čiže OK, že mám... Cieľ v hodnote 5000 eur mesačne. Dobre. A záväzky sú 1000, dajme tomu, alebo 5000 a ďalších 3000 si viem naplniť to, že cestujem, deti a tak ďalej. Tak je to pre mňa ako bohatý človek. Dobre, výborné. OK. Dajme si toto ako prvú úlohu z dnešného, hej? Každý z nás si zadefinujeme, čo je pre mňa bohatý človek. A to bohatstvo z tých rôznych uhlov pohľadu môžeme poňať. Hej? To znamená, aj ho pojmíme z rôznych uhlov pohľadu. To znamená bohatý z hľadiska vzťahov, bohatý z hľadiska celého všeobecného života ako takého, bohatý z hľadiska peňazí. To znamená, že áno, lebo napríklad naozaj, že keby sme chceli vyjadriť človeka iba hodnotou majetku, tak to je možno príliš krátkozraké, nazvime to. Ale v konečnom dôsledku, ja som mal, myslím, že som to spomínal, ak nie, tak spomeniem. Minulo sme mali presne s Viktorom, našim najstarším synom, debatu o tom, že sa ma pýtal, že koľko zarába predavačka. A teraz už akože možno som nemal predpoklad, ale predpokladal som, že kam tým zhruba mierí, tak som mu odpovedal, že Viktorko, že neviem, ale možno 700, 800 eur, 900, neviem. A on, že to asi není až tak veľa. A ja mu hovorím, že Viki, no tak je to asi záleží to od uhla pohľadu, ale že keby si sa na to teraz pozrel, že kto je podľa teba bohatší? Človek, ktorý zarába 2000 eur a jeho výdavky sú 2000 eur, alebo človek, ktorý zarába 800 eur a jeho výdavky sú 500 eur. A on, že aha, tak to som sa na to aj pozeral. A to znamená, že to nadväzuje na tú druhú, teda ten druhý citát, že nejde úplne o to, koľko zarobíme, ale koľko z toho dokážeme neminúť. Hej, to znamená, že tam niekde začína to nejaké to bohatstvo a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, že keď nikto asi zo seba, alebo teda respektíve nikto nebude sám seba definovať ako bohatého človeka, pokiaľ zarobí 800, jeho výdavky sú 1200 a ciele má také, že potrebuje zarobiť 2,5. Hej, takže takýmto spôsobom by to nefungovalo. No, ale veľmi, teda v krátkosti na úvod, ja som si tu vybral ešte také možno dve perličky, že či sa vôbec zaujímať o to finančné plánovanie alebo principiálne plánovanie ako také. Toto sú také celkom aktuálne štatistiky, ktoré sú teda z minulého roku. Podľa údajov teda Európskej centrálnej banky mal priemerný obyvateľ eurozóny čistý finančný majetok a toto je trošičku staršia, toto je myslím, že 2 alebo 3 roky dozadu, čiže to je rok 21 alebo 20, kedy mal 55 000, avšak majetok priemerného Slováka bol iba 7. A teda tam je tá veta, že teda napriek tomu, že v porovnaní s mnohými ďalšími krajinami sa v podstate zaostávame, tak sme sa zlepšili, pretože oproti roku 2022, respektíve v porovnaní s rokom 2022, to už bolo 9. Čiže sme si polepšili o niečo, o ten čistý majetok, aj keď v zásade sme sa dostali do toho čistého majetku väčšom len vďaka tomu, že Slováci začali viacej šetriť. Hej, o niečo. Začali trošku menej míňať, tak im zostalo trošku viacej peniazy na účte. Čiže v zásade priemer Európana je 55 000, Slováka alebo bol 7 2 roky dozadu. Dneska
keby sme sa na to pozreli, tak dneska je to len také pár vypísaných, teda vidíte tých štátov, že Slovensko je teda, čo sa týka majetku, čistého finančného majetku 9 000 eur plus minus, pričom teda hrubý je 18, 19, ale v priemere máme zhruba 9 000 eur požičaných. Hej, takže aby ste rozumeli tým číslam tam. To znamená, že oproti v zásade, ako vidieť, tak len dve krajiny v tom vyšli, alebo teda pár krajín v tom vyšlo horšie, ale v konečnom dôsledku sme na chvoste Európy. Takže to je možno teda taký dôvod, že prečo sa zaujímame o to finančné plánovanie, prečo sa zaujímame všeobecne o to, ako to s tými financiami funguje a ako to urobiť lepšie, pretože sú tam preukázateľné rozdiely, že ľudia, ktorí majú viac peňazí, robia so svojimi peniazmi inak ako ľudia, ktorí majú menej. Hej? Áno? Rozumieme? Dobre, tomu to asi nepotrebujete dovysvetľovať. Myslím, že je to zrozumiteľné. No, dobre, tak poďme do tej témy, teda toho principiálneho plánovania. A na začiatok by som začal týmto. To znamená, že nadviažem trošku na tú tému analýza, ktorú sme mali teda minule, kde sme si zadefinovali, to znamená, že pamätáte si, hej, že ja len zase skrátke prejdem ten proces, aby sme ho trošku zrekapitulovali, osviežili, to znamená, že tie praktické ukážky, ktoré sme si ukázali, to znamená, ukázali sme si na druhom stretnutí to prvé obchodné jednanie, kde teda bolo nejaké predstavenie finančného trhu a vytiahnutie z toho finančného trhu nejaké informácie, ktoré by mohli byť pre tých ľudí zaujímavé. Hej, to znamená, že ak ukážeme, ako môžu ľudia zarobiť na bankách, aké môžu využiť informácie z poisťovne, ako možno sa dá urobiť z eura 2 a podobne. Ak toto človeka zaujalo, tak sa vieme dostať a chce to využívať, chce sa možno o tom dozvedieť viac, dá sa s ním urobiť tá analýza, ktorú sme si predstavili minule. To znamená, jednoduchá je tá štvorcieľová, kde si zadefinuje svoje nejaké ciele, čo sa týka bývania, zabezpečenia detí alebo teda zabezpečenia rodiny a budovania majetku, to znamená práca s aktívami. No a to, čo by malo teda následovať, je v zásade to, že ten človek by si mal stále mať možnosť vybrať, akým spôsobom chce s nami spolupracovať. A toto je to, že akým spôsobom, že aké sú tie možnosti. To znamená, že on má tie svoje nejaké ciele, to znamená, ja dám príklad z tej analýzy, keď si pamätáte, tak Saška si chcela kúpiť dvojizbový byt na začiatok a mala vysnívaný 5-izbový v Eurovej, hej. Čiže máme tam nejaké definované nejaké ciele a to znamená, to je to hore. No a teraz teoreticky vieme dať tomu človeku možnosť, OK, tuto máš nejaké svoje ciele, a teraz toto sú možnosti, akým spôsobom sa k tým môžeš dopracovať. Prvá možnosť je, že si ich dokážeš splniť v priemere za nejakých 7 rokov. Tak, že začneš s nami spolupracovať. To znamená, že začneš šíriť informácie o peniazoch ďalej a zarábať na nich. Druhá možnosť je, že čo trvá zhruba 10 až 15 rokov, že OK, máš svoj zdroj príjmu, ktorý ti vyhovuje z hľadiska možno času, výšky, množstva peňazí a tak ďalej. Ale zároveň pokladáš tie informácie za tak natoľko hodnotné, že ich vieš posunúť ďalej a tým pádom si na nich zarobiť ako anketár a tým pádom sa k tým svojim cieľom dopracovať rýchlejšie. Alebo tretia možnosť, si spokojný, nikoho nepoznáš, ale chceš to využiť ako klient. Hej, to znamená, že priemere za nejakých 20 rokov, lebo tam sa bere to, že ten človek má, povedzme, keď realizuje to svoje bývanie, tak má splatenú tú hypotéku. Hej, lebo vtedy je naplnený ten cieľ realizácie toho bývania, keď už nespláca banke žiadne peniaze. Hej, to znamená, že toto je prvá taká principiálna vec, o ktorej by sme sa s tými ľuďmi mali rozprávať a dať im na výber. My sa samozrejme dneska budeme venovať tomu 20-ročnému horizontu, keďže sme na kurze obchodníkov, tak sa budeme rozprávať o tom, že akým spôsobom to využiť ako klient. No a tu ako klient, tak zase veľmi v jednoduchosti v zásade dáme si také 3 typy ľudí, len aby sme si zadefinovali, že ako to zase funguje. Niekto to už možno počul, niekto to pozná už tak z minulosti, lebo toto sme častokrát hovorili a teraz sme to trošku z toho zišli, ale niekomu možno osviežime trošku pamäť. Čiže prvý, to ako tí ľudia vlastne robia s peniazmi a môžeme si dať takú nejakú trošku ľahkú štatistiku, že čo si myslíte, koľko je akých. Hej, čiže máme toho prvého človeka, ktorého tak slangovo nazývame, že krmič, to znamená, to je človek, ktorý zarobí viac ako minie. Alebo minie viac ako zarobí. Hej. Druhý je, že minie všetko, čo zarobí. To je taký ten prietokový ohrievač. Aj keď moc sa toho neohreje.
A tretí je, že zarobí viac ako minie. To znamená budovateľ, nazvime ho. Hej? Tak čo myslíte, koľko percent ľudí je kde? Tretí najviac. Hej, že teda idem do nuly. Každý mesiac do nuly. Inak toto nepamätám si teraz, kto mi to povedal, ale niekto mi to nedávno povedal, že každý mesiac idem do nuly. Takto mi to vyslovene povedal. Som sa na tom celkom pobavil. A dobre, čiže koľko teda? Keď ich je tam najviac, koľko je? 50%, 60%, neviem. 60%? To je celkom dosť ináč. Ale je ich, akože štatisticky je ich trochu menej, a akože, lebo ako ono, ešte ten samotný majetok, to, že teda Slováci nejaký majetok majú, aj keď je menší, ešte sám o sebe asi nevypoveda o tom, či ten svoj mesačný príjem každý mesiac minú, ale aj toto sa veľmi mení, samozrejme, s nejakou situáciou na trhu. Hej, lebo inak paradoxne to sú také dve protichodné informácie. Že ľudia začali predsa len viacej šetriť, aj myslím, že to budem mať aj v tej prezentácii o tých bankách, že teda viacej šetriť. No ja som minule videl takú štatistiku, že domácnosti začali extrémne menej míňať peňazí. A keď som si potom otvoril ten článok, tak tam bolo, že pokles našej spotreby je o 2,7% medziročne. Tak rozmýšľam, že čo je na tom extrémne. Hej, že 2,7% minieme menej ako v minulom roku. Takže to neviem teda, že či je to takže extrémne. Ale bola situácia ešte v minulom roku, kedy ľudia mineli viac ako rok predtým. A môžeme sa teda debatovať, že o tom, že prečo to tak bolo, že či to bolo vplyvom korony, že potom sa rozbehli sa tie veci, covidu a tak ďalej. Ale v konečnom dôsledku dokonca robilo sa na to aj taký nejaký prieskum a jeden z najväčších dôvodov bolo, že lebo je vysoká inflácia. To bola taká najčastejšia odpoveď, že však lebo je vysoká inflácia. A teraz potom sa teda pýtali, že prečo? No však lebo keď budem šetriť tie peniaze, mi vlastne tá inflácia znehodnotí, tak na čo to, aký to má zmysel ich šetriť, tak ja radšej miniem teraz. Inflácia to znamená teda čo dávali áno, v podstate inflácia je znehodnocovanie peňazí v čase. Čiže tá istá hodnota peňazí má o rok nižšiu nákupnú cenu. Hej. A vlastne čo bolo dôvodom, že tie potraviny zdrážali? Áno, akože ten dôvod... No ono to bolo, akože ten dôvod tej vysokej inflácie, inak, akože možno, že si to odložím tú odpoveď na tú druhú tému, lebo tam to bude. Lebo tam akože dôvod vysokej inflácie bola hlavne monetárna politika Európskej centrálnej banky a celkovo, on sa to volá odborne kvantitatívne uvoľňovanie, proste banky liali strašne veľa peňazí do štátov a do ekonomík, lebo chceli rozhýbať ekonomický vývoj v krajinách po korone. Hej, čiže oni proste strašne zlacnili tie peniaze, naliali ich na tie trhy a to spôsobilo, že sa ako keby prehnala spotreba a to hnalo ceny hore, pretože vlastne keď sa veľa kupuje, tak ten dodávateľ potom zvyšuje ceny a tak ďalej. To bol jeden dôvod a druhý dôvod bol nedostupnosť niektorých tovarov a tým pádom tie tovary mohli dvíjať ceny, lebo boli exkluzívnejšie, nazvime to, hej, čiastočne. A tým pádom to proste zvyšovalo cenu a tak ďalej. Rastli energie, rastli vstupy a tak ďalej a potom to v konečnom dôsledku sa prenieslo cien všetkých tovarov a služieb. Neviem, či to bolo úplne najjednoduchšie povedané, ale taký za tým bolo. Hej, dobre. A keby ste chceli nejaké jednoduchšie vysvetlenie, kľudne nejaké dajte, alebo ešte sa môžem pokúsiť o ďalšie, ale nechám to ešte na tú ďalšiu tému, dobre? To som teraz povedal. To som pred chvíľou povedal, hej, že no áno, ale akože je to trošku zvrátená myšlienka, nie, že no. Pritom to vlastne vôbec nepotrebuje to kúpiť. Častokrát. No. Tak. No, čiže to bol taký zvláštny argument. No dobre, ale teda najviac ľudí naozaj je v tom pretokovom ohrievači. A potom je tam, a potom ako tie dve zostávajúce kategórie, hej, že zarábajú viac ako minú, alebo míňajú viac ako zarábajú.
by som dala ako tretie miesto. Ten prietochod je prvé a ono to tak plus minus, akože ono to tak on sa trošku, samozrejme, tie misky sa tak nejako prelívajú plus minus, ale ja keď som, lebo ono sa to samozrejme nedá úplne určiť zase úplne presne. Ale keď si dobre pamätám, nemám tú štatistiku, 47 alebo 48% bolo takých, že zarobí minie. A okolo 30 alebo 30, cez 30% bolo tých, ktorým zostáva peniaze viacej na účte po mesiaci a plus minus 20% bolo tých, ktorí sa dostávajú do mínusu. A samozrejme, tí, ktorí sa dostávajú do mínusu, tí sú výrazne zaujímavejší, tie príbehy. Bohužiaľ, tej spoločnosti to tak je. Neviem, či ste niekedy videli také relácie, ktoré boli na to, že krotitelia dlhov boli napríklad a podobné takéto srandy. Tak ono je to marketingové putovejšie ako človek, ktorý si odkladá a dlhodobo buduje nejaký majetok a naozaj sa mu to darí. To až tak nie je až tak zaujímavé možno pre to publikum. Aj keď príbehy tých ľudí, ktorí toto majú, sú naozaj akože niekedy zaujímavé, že ako to tí ľudia dokážu. Ja si pamätám na jednu klientku, ktorá dokonca mala príjem 1300 €, výdavky mesačne 1800 a nejakým spôsobom to stále fungovalo. Nejakým spôsobom a ešte mi to aj vysvetľovala. No ja z tejto kreditky zoberiem vtedy peniaze, toto potom takto popresúvam a ja pozerám, že kde je stále minus 500, nie? A ona stále toto nejaké 2-3 mesiace to tak nejak ťahala, potom sme to samozrejme na niekoľkokrát sme to upratali, že z 1000 XY eur sme znížili tie výdavky na nejakých 800 a hovoríme, že dobre, teraz musíme si dať 3-4 mesiace, že kým pôjdeme pokračovať v ďalšom procese a o 3 mesiace sme sa stretli a ona mi hovorí, že musela som si kúpiť nový krp do domu na splatky. OK, super, teším sa. Takže aj v tomto človek môže mať návyk. A nie je to úplne najpraktickejšie. No dobre, čiže toto sú 3 typy ľudí, no ale vždy tak je to tam napísané, vždy majú len 3 možnosti. Čo z toho, hej? To znamená, že to je zase princíp, ako s tým nikto nič neurobí. To znamená, že oni môžu buď začať viacej zarábať peňazí, alebo prestať toľko míňať, alebo kombinácia tých dvoch. Ešte nikto, samozrejme je tam ešte ďalšia možnosť, že zdedia tie peniaze. No ale to už nie je úplne v ich rukách, hej, alebo keď môžu nejaké nelegálne činnosti začať robiť, ale zase asi to není nič udržateľné. Čiže keď sa bavíme o udržateľných riešeniach, tak sú len tieto 3. A pritom sú úplne jednoduché, že? Niekedy stačí naozaj ten sedliacky rozum. A v tom principiálnom plánovaní je naozaj veľmi dobrý ten sedliacky rozum používať. Hej, čiže v zásade len tieto 3 možnosti. A inak odporúčam to celkom akože aj používať. Hej, to znamená, že proste keď má niekto vyššie ciele ako príjmy, alebo respektíve mu to mesačne nejako nevychádza, tak mu to treba povedať. Hej, že tak sú len 3 možnosti. Buď začneš viac zarábať, prestaneš toľko míňať, alebo kombinácie tých vecí, vyber si, ktorú chceš a poďme to riešiť. Hej? Čiže treba si to povedať na rovinu. No, čiže toto je tak, ako to je samozrejme a poďme teda ešte jednu vec zopakovať, ktorú sme tiež na začiatku si ukazovali a to je jeden z najdôležitejších princípov, že prečo vlastne Slovensko je tam, kde je. To znamená, že tak, ako sme si to teda povedali v tej téme na tej finančnej gramotnosti, tak ja to len pripomeniem, lebo teda asi ste to už počuli, že na Slovensku je zaužívaný spôsob, že človek začne najprv splácať alebo míňať peniaze. A ja som to, teraz neviem, či som to hovoril z tohto uhla pohľadu, ale keby ste si na to zobrali, že aké to je zvrátené z toho, že človek chodí do roboty 160-170 hodín mesačne a prvé, čo spraví, keď dostane peniaze, že ich posiela niekomu inému. Čiže on si vlastne nezaplatí sám sebe. On dostane tú výplatu, ale sám sebe nezaplatí. Hej? To znamená, keby tie peniaze dal nabok, tak zaplatí sám sebe ako prvé. Ale on začne platiť iným, ako keby v úvodzovkách krmiť tých iných. Hej? To znamená, že začne splátky, lebo banke musí dať peniaze, potom začne chodiť do obchodu, tak krmí tie reťazce, tu Billu, Lidl, Kaufland a podobne, potom zase nejaké účty, potom začne míňať, ide do parku, nejaké obchody, nákupy, fitness, tam nejaký relax, kino, podobne. A potom, keď náhodou teda zostane, tak zaplatím sám sebe. A to až fakt sa tak nevážime si samých seba, že zaplatím si sám sebe ako poslednému. Vieš to teda v tej Európe je to opačne, hej, že ten človek častokrát proste pošle tých 10, 20, 30% najprv nábok
toho budžetu, ktorý zostane, funguje a ak zostane z toho budžetu ešte niečo najvyššie, tak doloží tým investíciám. Hej. Ale ten princíp toho, že tých 20% dá ako prvé preč, ten zostáva a ten je častokrát kľúčový, hej, v tom celom. Ja to viem najprv kúpim niečo sebe a potom idem zase v tom prvom vzorci, hej? Akože áno, dobre, čiže toto my nedáme ešte na prvé miesto, hej. To už je zase vyšší level toho krmiča, alebo ešte aj toho prietokového horia. Tak. No a toto sme si povedali v podstate na začiatku, hej, že kto je teda bohatý príjmy versus výdavky a celkový cash flow. Dobre, poďme ďalej. Začneme teda takými tými principiálnejšími vecami a ono sa tam potom ešte vyvinie tá celá téma do tých praktických ukážok. Ja sa len pozriem, že výborne. Takže toto sú také dva obrázky, alebo ja by som to nazval. Ten prvý sa volá kapitálový investičný domček. To znamená, že ktorý ukazuje, že akým spôsobom by sme mali principiálne pracovať so svojimi peniazmi a na čo by sme sa mali zameriavať. To znamená, takisto je to domček, lebo tak ako keď idete stavať dom, tak idete stavať najprv, predpokladám, že nepostavíte strechu, nemáte na čo, tak začnete základmi. To znamená, že v tom domčeku, alebo respektíve v tom reálnom dome postavíte najprv základy. A v tom životnom dome je to teda zabezpečenie príjmu a rezervy, hej, v aktívnej a oddychovej fáze života. A tá druhá vec je teda riešenie otázky bývania. A tu máte takéto, že to vždy musí byť. Hej? Lebo teda človek vždy musí byť. Je to z toho principiálneho odporúčania, že to vždy musí byť. Dneska v praxe vieme, že nie vždy to reálne aj je. To znamená, že častokrát stretávame s tým, že človek má nejaký úver, má možno nejakú hypotéku, ale v zásade zabezpečený príjem nemá a je to taký freestyle. A potom sa deje, čo sa deje. Znamená, to, jak sme si to ukazovali na téme vlastne zabezpečenia, čiže on má vlastne, stáva ten svoj domček na príliš malých základoch. To znamená, že on má poddimenzované základy a sádza na to, že to nejakým spôsobom môže fungovať. Hej. A niekedy ale nemusí. To znamená, že v tom kapitálovom investičnom domčeku, v tom princípe teda zabezpečenie príjmu a rezervy je ten základ, ktorý by mal byť potom riešenie otázky bývania. Potom sa bavíme o tom, že nejak zvyšovať štandard dôchodku, to znamená nejaký pasívny príjem renta, pomôcť deťom. Keď si zoberete, toto sú prvé 4 ciele, ktoré riešime s ľuďmi v analýze. To znamená otázky, alebo respektíve kolónky vždy musí byť a malo by byť. Všetko, čo môže a nemusí byť, je v tej hornej časti, to znamená zabezpečenie kvalitnej zdravotnej starostlivosti, náplnenie iných cieľov, investície, leasingy, úvery. Jediné výnimky, ktoré sa v tomto dajú používať, je, že úver používam na riešenie otázky bývania, respektíve investície riešim na životný štandard dôchodku. To sú jediné dve výnimky, ktoré by mali platiť. Inak v rámci tej strechy tie investície môžeme nahradiť niekedy aj obchodovaním. Hej, častokrát potom ten človek už keď má tie múry, steny, hej, má tie základy, má múry, steny vybudované a už teda má peniaze navyše, naozaj, že navyše, to znamená, že tam sa aj hovorí, že keď má človek proste nejaký objem majetku, tak teoreticky vie vyčleniť možno 10% z toho, ktoré mu nebudú chýbať, keby niečo, a môže si dovoliť ísť do nejakých takých špekulatívnejších investícií alebo obchodovania, či už je to komodita, nejaká zlato nie je až taká špekulácia, ale možno nejaký forex, menové páry, alebo aj čokoľvek, v čom, neviem, investičné víno, auta. Je akože viacero možností, na ktorých sa teoreticky dá zarobiť, ale je to vo väčšine prípadov relatívne riziková vec a určite to nedoporučujeme riešiť tomu človeku v nejakom počiatku budovania toho majetku. Respektíve predtým, ako má zabezpečený ten príjem. Hej? Nejaké otázky k tomu domčeku? Dáva to zmysel? Kýveme hlavu, áno, výborne, to sa teším. Ja som hovoril, že to bude dávať zmysel. Bude dávať zmysel. No a na druhej strane zase teda, akým spôsobom by teoreticky ten človek mohol pracovať s tými svojimi príjmami, výdavkami. Čiže sú tam nejaké príjmy, sú tam nejaké výdavky, no a tie peniaze, ktoré by mali byť potom teoreticky rozčlenené. Ale to, čo by mal
prvé mať, je tvorba tej rezervy. To znamená, že tvorba toho, aby mu fungovali tie veci, ktoré musia vždy byť. To znamená zabezpečenie toho príjmu rodiny a ten zvyšok krátkodobé, strednodobé, dlhodobé ciele by mal potom používať na ten zabezpečenie v rámci toho domčeku. Hej. Dokonca niektorí klienti majú už niektoré účty pomenované podľa cieľov, na ktoré si vytvárajú. Hej, že sporiaci účet napríklad, hej, že dovolenka, letná dovolenka, alebo sporiaci účet pre, samozrejme, keď sú to krátkodobé, hej, keď sa bavíme o krátkodobých cieľoch, tak si môžu pomenovať sporiaci účet bank, alebo na krátkodobé ciele nemusia investovať, alebo väčšinou neinvestujú peniaze, lebo to by mohlo byť rizikové, špekulatívne a tak ďalej. Hej. Takže to je tiež celkom dobrá vec. Dobre, poďme ďalej, ak môžeme. Môžeme, výborne. Toto je slajdík, ktorý sme si ukazovali, alebo respektíve slajdík. To sme si ukazovali, že trošku pri tej téme analýza, že prečo je to zabezpečenie v podstate také dôležité. Tak sme si teraz ukazovali, že zabezpečenie, ja si to len odklikám, že zabezpečenie toho príjmu je v zásade základ, ktorý v živote by mal, v živote každého zárobkového činného človeka mal fungovať, a to už, keď je niekto od jeho príjmu závislý. Znamená, ak je to živiteľ rodiny, niečo podobné, tak je to ešte umocnená tá dôležitosť toho celého. No a prečo je to dôležité, tak ja len zopakujem, že tak sme hovorili, že proste každý človek je v nejakom bode A, to znamená, že to je tá jeho súčasný stav. Každý človek by mal mať nejaký ten želaný stav, ten bod B, to znamená nejaký cieľ. Väčšina tých cieľov je v dnešnom svete materiálnych, to znamená to, čo potrebuje, je príjem. Hej? No a keď ten príjem vypadne z nejakého dôvodu, tak sa častokrát nedostane do toho svojho bodu B. Čiže tým pádom potrebuje ako keby prvé riešiť to zabezpečenie príjmu. Čo je celkom logické. Akurát, že každého asi, alebo nepamätám si, či mi niekto povedal, že to nedáva zmysel, a každého, koho sa to opýtam, povie, že dáva zmysel, ale väčšina tých ľudí to zabezpečenie príjmu práve nemá. Alebo ho podceňuje. Čiže zabudli tí ľudia trošku používať ten sedliacky rozum. Hej, je to principiálna vec. Ako princíp, keď pustím fixku z metra, tak ona padne na zem. Však to je princíp, gravitácia funguje všade, takže to znamená, že to sú rovnaké princípy, ktoré sme si nevymysleli my, oni tu fungujú už neviem koľko y rokov, aj to, že človek si má aspoň, tam je napísané minimálne 10% odložiť z toho, čo zarobí. To je takisto princíp, ktorý tu už v konečnom dôsledku v starom Babylone, ako popisuje kniha Najbohatší muž v Babylone, tak už tam to začalo niekde. Takže to tu akože funguje, alebo rozprávka o 3 grošoch, kľudne si googlite, alebo na YouTube myslím, že je. Čiže to sú veci, ktoré sa tu dlhodobo fungujú, alebo nejakým spôsobom by som povedal, že vedia, no nie všetci podľa toho fungujú. No a tu mám taký príklad iba teda vypichnutý, že každý človek by si mal teda odložiť minimálne 10% z toho, čo zarobí, a keby sme išli, že priemerná mzda na Slovensku 835 €, ona je už trošku iná, lebo toto je myslím, že 2 roky stará informácia, ale pre ten principiálny príklad nám poslúži. To znamená 835 je priemerná mzda čistá na Slovensku, alebo bola. A ak by si ten človek odložil 83,50, čo je 10%, a začal by v 20 rokoch investovať, v 55 rokoch má pasívny príjem 835 € a nemusí chodiť do práce. Hej. Čiže možno zaujímavá by ľudí informácia, ako nahradiť svoj aktívny príjem za 10% svojho aktívneho príjmu pasívnym. Hej. Asi áno. Dneska väčšina ľudí v 55 nielenže musí pracovať, ale častokrát ešte ani ten dôchodok nemá, alebo to už, respektíve dneska väčšina, neviem či väčšina, ale proste veľa ľudí ešte v 65 rokoch musí pracovať. Na to, aby si iba udržali životný štandard. Nie je to, že ešte, aby sa mali lepšie. Tu sa bavíme o tom, že v 55 nemusí robiť nič ten človek. No. Takže ako principiálne pracovať so svojimi peniazmi? Tak poďme teda na to princípko, ako ho ukazujeme v praxi, okrem tých informácií, ktoré sme si povedali doteraz. To znamená, čo ten človek v podstate ide robiť s tými peniazmi. Takže ako prvé teda by mal fungovať takým spôsobom, že zabezpečiť svoj príjem pred akýkoľvek nečakaným výpadkom. No a to, čo sme si teda ukazovali aj minule, tie nečakané výpadky sme si popísali, kľudne ma doplňte, ak tam niečo chýba.
Ja som tam dal choroba, úraz, strata príjmu z dôvodu teda straty nejakého zamestnania, prípadne áno, a smrť dôchodok. V tom dôchodku môže byť teda možno materská, takisto, hej, akože dovolenka, lebo to je tiež, nazvime to ako nejaká dávka, ktorá dostáva sociálne poistenie, tak väčšinou tak ako dôchodok. Čiže je to tiež typ straty príjmu, ako keby. Niekto ešte niečo? Stačí nám zatiaľ toľko, hej? To znamená, že to sú tie riziká, ktoré sa nám majú stať. Môžu stať, nemajú, môžu stať. No a keby sme si išli vlastne rozobrať, že čo ten človek principiálne, teda ako má vytvoriť, alebo z čoho pozostáva to principiálne plánovanie, tak sú to 4 produkty. Hej? Je to krátkodobá rezerva. To je prvá vec. Krátkodobá rezerva by mala slúžiť alebo teda nie, že by mala, ale slúži na pokrytie krátkodobých výpadkov príjmu. Častokrát by mala byť teda vo výške, alebo mala by byť vo výške povedzme 3 mesačných príjmov alebo 6 mesačných povinných výdavkov a mala by nám slúžiť na to, že kompenzujeme ňou, ako to tam je napísané, 1, 2, 3. To znamená, že krátkodobé choroby, krátkodobé úrazy, respektíve stratu príjmu, lebo teda vo väčšine prípadov do pol roka si človek nájde ďalšiu prácu, ak chce si ju nájsť. Samozrejme, ak nechce, tak si ju nenájde. Hej, to znamená, toto má slúžiť krátkodobá rezerva, ktorú potom nemáme tvoriť z mesačného cash flow. Ona má byť, má existovať, má fungovať a maximálne ju v čase môžeme akurát tak nahrádzať, ale respektíve možno vypúšťať, by som až tak povedal, ak máme dostatok peňazí už vybudovaných možno v investovaní alebo niečom podobnom. Hej. To znamená, že teoreticky poviem príklad, ak má človek nainvestovaný 50 000 v investičných fondoch a má príjem 1 000 eur mesačne, tak jemu je trošku asi možno jedno, že či má 2 000 na účte alebo 5 000 na účte, keď vie, že do 2 týždňov úplne v kľude s prstom v nose má vybrať tých 3-4 tisíc v akejkoľvek situácii, hej, z tých investičných fondov. Takže aj tak sa to dá potom nahradzať. Dobre, to je prvý produkt, hej, krátkodobá rezerva. Máme druhý pilier. Téma o druhom pilieri ešte bude, neviem, či to je budúce investovania potom, čiže tam si trošku povieme viacej, čo ako funguje a tak ďalej, a tak ďalej. V krátkosti tuto iba poviem, že ten druhý pilier, je to tam napísané, by nám mal kryť dve tie riziká, to znamená v prípade teda rodiny a nejakého živiteľa rodiny, v prípade teda smrti by mal byť nejakým príjmom do rodiny, lebo je dediteľný, to znamená, tie peniaze sa vyplácajú rodine, respektíve ak sa to týkalo muža, tak manželke, 50% manželka, 50% detí, ak nemá určené oprávnené osoby. V prípade, že má, tak je to automaticky 100% niekomu. No a takisto potom kompenzuje to riziko toho dôchodku, teda zvyšuje ten životný štandard na dôchodku. To ako presne, koľko percent a tak ďalej, to si ukážeme na to výborný nástroj, dôchodkovú kalkulačku. Ukážeme si to v tom termíne príslušnom na tej téme. Dobre, poďme ďalej. Tretí produkt je životné poistenie. To je to, čo sme si zase hovorili minule. To znamená, že životné poistenie, ktoré by nám malo kryť rizika 1, 2 a 4, to znamená chorobu, úraz a smrť, s tým, že to životné poistenie, ukážem si to ešte na ďalšom slajde, a posledný ten produkt je investovanie, ktorý nám v podstate môže nahrádzať všetky tie rizika. Hej, v nejakom čase by nám to mohlo alebo pomôcť zabezpečiť všetky tie druhy rizik. Lebo keď mám dostatočný ten majetok, tak teoreticky z neho môžem potom kompenzovať aj iné veci. No a toto bolo teda tak v jednoduchosti a teraz si ukážeme konkrétny príklad. Koľko by mal mať človek zainvestované. Tak, čiže jednoduchý príklad. Dajme si teda príklad človeka 25 rokov s príjmom 1 000 eur. V prípade, že teda naozaj je ten človek, ktorý zarobí viac ako minie, tak stretol sa s nami, to znamená, áno, buď začal viacej zarábať, alebo začal menej minieť. Po stretnutí s nami, samozrejme. Ale ja žijem vo svete, kde sa stretávam s ľuďmi, ktorí toto už robia. Oni viac zarábajú, ako míňajú.
a odo mňa chcú len, aby som im správnymi informáciami pomohol budovať alebo nasmeroval to budovanie majetku na ešte vyšší level. Takže ja som presvedčený, že to tí ľudia už robia. To znamená, že 100 až 150 eur teda neminie za ten mesiac. Tá prvá vec, ktorú som teda spomínal, ten prvý produkt, to je tá krátkodobá rezerva, ktorá by teda mala byť vybudovaná vo výške minimálne 3000 eur, maximálne, alebo respektíve niekedy to je ekvivalent, hej, to znamená, že minimálne tí 3-mesačné príjmy, respektíve 6-mesačných výdavkov. Tam záleží od toho, čo je možno vyššie. Čiže poviem príklad, že človek, ktorý má 800 eur mesačné výdavky, povinné mesačné výdavky 800 eur, by mal mať tú krátkodobú rezervu ešte vyššiu. Hej, alebo 6 mesačných výdavkov. Potom teda máme druhý pilier. Tu v zásade je veľmi jednoduchá. Momentálne, neviem, či teda viete, od 1.5. prebehla novela zákona novela o druhom pilieri, kde v zásade, pokiaľ to človek neodmietol vyslovene, alebo tí niektorí mali tú možnosť to odmietnúť, tak by mali byť dneska už predvolebné investičné stratégie. To znamená, že veľká väčšina ľudí bola presunutá z málo výnosných dlhopisových fondov do indexových fondov, je to tak správne. Čiže tam naozaj maximálne kontrola, alebo v zásade, a takisto sa posunul sa vek možnosti vstupu, to znamená ešte dneska do 40. roku života človek môže vstúpiť do druhého piliera. Čiže toto sú také základné veci, ktoré by sme mali kontrolovať pri tých ľuďoch, keď sa s nimi stretneme. Tá tretia vec, ako som povedal, teda rizikové životné poistenie, do ktorého by tento 25-ročný človek zo 100 eur mesačne, ktoré teda neminie, mal dávať 30%, to znamená 30 eur. A za tých 30 eur by mal byť schopný si poistiť tieto rizika. Čiže smrť, kritické ochorenia na plus minus 12 000, invaliditu na 12 000, trvalé následky úrazu na nejakých 108 000 a drobnosti, ak by chcel a vyjde mu to, je to dobrovoľné. Tak, jak som povedal, alebo myslím, že som to hovoril, že ja v zásade mám pre toho človeka odporúčanie, čo si myslím, že tak, jak som to hovoril predtým, na to, čo človek môže byť, má byť sám sebe poisťovňou. Na tie veľké veci už to nedokáže, to znamená, to si má poisťovať. No zase na druhú stranu aj evidujem, vnímam, chápem takú tú potrebu človeka niekedy mať takých hmatateľných dôkaz, že to poistenie funguje. A to sa najčastejšie deje na tých drobných rizikách. Čiže absolútne neodsudzujem niekoho, kto si povie, že áno, chce mať napríklad chirurgický zákrok, to znamená tú drobnosť alebo nejakú zlomeninu, popáleninu vykrytú. Tými možno dostane 200-300 eur, ale je to pre neho signál, že to funguje a aj to môže byť jeden z motivov, prečo ten plán sa nakoniec splní a ten človek sa dostane do toho svojho cieľa. Dneska som mal také servisné stretnutie, kde ten klient, s ktorým som bol, má vlastne zmluvu, má poistené deti a má ich aj teda poistené a má tam aj také drobnejšie rizika pre tie deti, lebo to vyslovene teda chcel. Aj sme sa o tom bavili, rozumie, cez to všetko má napríklad na svojej zmluve poistené len tie hlavné rizika, alebo zase má dobrý príjem, v podstate firmy je poistený a tak ďalej, tam v podstate takých vecí zabezpečených, má relatívne veľký majetok. A takisto sme sa bavili o tom, že jeho dcére sa stalo, že čo je teda asi 4 alebo 5 mesiacov to riešili po lekároch, že jej nosná mandla, ak si dobre pamätám, tlačila na stredné ucho alebo niečo podobné. Normálne nepočula na jedno ucho. Ale riešili to tak dlho a normálne to bolelo, akože on hovorí, že po tých 4 mesiacoch, že teda zistili, je to veľmi nebezpečné. Trvalo, že áno, že by mohla trvalo byť nejaký následok z toho. No na konci dňa teda vyriešili, podarilo sa vymenené dieťa v úvodzovkách a poisťovňa im poslala 300 eur a on spokojný, šťastný, že vlastne dostal 300 eur. Takže tak. Takže to je, čo sa týka toho rizikového životného poistenia. No a posledná vec, teda investovanie, a to by malo byť ten zvyšok. To znamená 70% z toho, čo ten človek odloží, by mal principiálne dávať do investovania, kde 70 eur s cieľom v 60-ke, pri tom 25-ročnom človeku by mal mať majetok zhruba 140 000 a tým pádom to by mu malo produkovať rentu okolo 700 eur. Hej. To znamená, že ak by si ten človek potom povedal v tej 60-ke, alebo ja som dal v 60. roku, už to má toto, ale keby sme sa bavili o tom,
človeku, že naozaj jeho cieľ je byť v podstate v pohodičke a žiadne nejaké prehnané možno nároky na život, tak on keď pôjde naozaj v tom, možno aj do predčasného dôchodku a tak ďalej, tak jemu v zásade ten druhý pilier v kombinácii s tým prvým, z tých 1,000 eur vyniesie, no on samozrejme záleží od tej demografie, hej, keď sa bavíme o tom, že ten človek išiel do dôchodku teraz, to bude iné, ako keď pôjde do dôchodku o 40 rokov, alebo tento človek, keby mal dneska 25, tak to bude menej, ale plus minus nejakých 30-35% ešte sa stále očakáva, že to bude, možno to je 40%, s druhým pilierom 45%, to znamená, že on by dostal v zásade viac peniazy by mal dostávať, ako zarábal počas aktívneho života. Tým, že 10% vyčlení zo svojho príjmu. Zároveň si teda môže povedať, že všetky tie rizika má zabezpečené, je v pohode, alebo teda veľkú väčšinu tých rizik má zabezpečené, nech sa čokoľvek stane, vie byť v pohode, vie si čokoľvek s tými peniazmi, môže ďalšie ciele nejakým spôsobom plniť a do budúcna si môže začať užívať život, jak by sme to mohli povedať. Lebo no, akože ono dneska, už to, my keď sme začínali, mali sme 20, 21 či koľko rokov, tak aj pre nás to bolo také, že ježiš, 65, že však to čo ja viem, je pomaly. A to ešte aj tí ľudia ako reagovali. A dneska, nehovorím, že už si to viem predstaviť, ale minimálne vidím svojich rodičov. Hej, že majú, otec je 54, mama 53, to znamená, že majú 70, 69, 70. A oni sú akože teraz to možno vyznie tak smiešne, ale normálni, vitálni ľudia. Čiže to nie sú ľudia, ktorí vlastne chcú ešte že dožiť život. Proste oni ten život naozaj že užívajú. Ale na to, že aby si ho mohli užívať, ten človek musí niečo predtým urobiť. Hej, lebo akože to je, áno, tak tí už urobili niečo preto, tak to sa teším, že niektoré tie veci naozaj fungujú a tak ďalej. A fungovali a fungujú stále a budú fungovať. A len chcem tým povedať presne toto, že veľa ľudí dneska, a tak, jak som to hovoril už asi predtým, že veľa ľudí si neuvedomuje, čo sa stane. A ono to je naozaj, že časovaná bomba. Ona niekedy, keď ten človek nerieši to zabezpečenie príjmu, tak v tomto prípade je to doslova časovaná bomba, lebo ona niekedy buchne. Keď sa nestane tomu človeku žiadny úraz, choroba počas života, tak príde do toho tretieho obdobia života, ako sa hovorí, a vtedy buchne tá bomba a zistí, že OK, ale ja vlastne dostávam 500 eur. A čo ja s tými 500 eurami akože mám teraz akože robiť? Hej? A to ešte nehovorím a to hovorím možno, alebo 600, 700, to hovorím o zamestnaných ľuďoch, ktorí boli zamestnaní. To ešte vôbec nerozprávam o tom trende, ktorý tu dneska je, že sú, ako sa to volajú? Freelancery. To je taký najmodernejší názov, nie? Že ľudia, ktorí sú na voľnej nohe. Že oni nie sú zamestnaní, ale oni robia nejakú zákazku, robia pre jednu firmu, ďalšiu zákazku pre druhú, sú živnostníkmi alebo majiteľmi SROčiek a v SROčke sú zamestnaní na štvrtinový úväzok, v živnosti platia minimálne odvody, tak týmto ľuďom príde, že 300 eur na dôchodku. Hej, ten minimálny. Ak o tých 20-30 rokov ešte tu bude trvať ten zákon o tom vyplácaní minimálneho dôchodku vôbec. Hej, takže tam to buchne určite. A to sme sa asi bavili aj predtým o tom, že tá finančná gramotnosť u týchto ľudí je ďaleko dôležitejšia, že oni si naozaj musia uvedomiť, že sa musia postarať o to, že z čoho budú žiť na tom, keď už nebudú môcť aktívne zarábať. No dobre. 18:24. Záver. Sme naozaj tak bohatí, že si môžeme dovoliť stávať čas. No, čiže v zásade sa s touto vetičkou asi rozlúčim. Keď máte nejaké otázočky, tak si ich prichystáte do druhej témy, dáme si 10-minútovú prestávočku a o 10 minútach pokračujeme tou druhou témou. Dobre? Ďakujem krásne. Vidíme sa o chvíľu.